Čaute ľudia, s vami je Patrik a ideme sa dneska pozrieť, či Slenderina existuje. A či je skladný. Ja som Denis. No ja som Martin, to už poznáte. No, tak No, poďme. čo je tu nové? Neviem. Toto tu nebolo predtým, ne? Vidíme tu krásne, všetko strašidelné. No, lampáš je tu stále, super. Bábiky, super. Ale what the hell? Na čo toto robí? Á, tu nejaké svetlo. Počuli ste to? Áno, Áno. Čo to bolo? neviem. Ideme to pozrieť. Neviem, tak kto ide prvý, akože to sa musíme už dohodnúť normálne. Ideme ďalej. A tu ďalší. A tu je fakt tá tmiech. To nebolo zamknuté. Tak kto ide prvý? Ja nie. Martin. Oj. Vidíš tam tú ruku? No. Veci. Poďme tam pozrieť, ne? No choď. Čo? Čo sa bojíš? Na tie 3 roky si už dospel, ne? Ty už. Ty prvý. Čo tam je, ľudia? Až je tu niekto. Na živote neboli ešte. Wow. To je elektronika, čo ti dáva? Repráky. Monitor zapri. No. Sú ešte nejaké veci. Nejaké. Normálny notebook. No. Tak. Počkaj, ale to tam nevychádza. Aha. Počkaj, tu je nejaké 15 centov. Je to tu strašidelné. Prečo je tu hlina vlastne? Keby si tu strašilo. No. Ale konečne to je po pár rokoch otvorené táto miestnosť. Nie, poďme tu pozrieť túto elektroniku, to ma fakt zaujíma. Tam je čo? Minecraft flaška. Dobre, tak to je nejaké oblečenie. Ale tá Minecraft flaška, čo tu fakt robí? Poďme pozrieť ten monitor. LG monitor. No. Slenderina si obohatila a kúpila mi monitor. Potom tu máme... Denis, koľko máš koní práve teraz? Tu je klávesnica. 3000. Ale tie repráky... Normálne my žebráme Počkaj, tu je adaptér, to by sa nám mohlo hodiť ešte, nie? Koľko watový? Aha, tak asi nezistím. Paťo, ber adaptér, možno funguje. Poďme pozrieť, čo tu máme. Rádio. A tu sú nejaké nabíjačka obyčajná. No, ber. Adaptérom je. Adaptér. Pri... Normálne, ale... Kto by to tu skovával toľké roky, nie? Z kart kábely tu ešte. Holiaci strojček. Oholíme Slenderinu. Toto video nie je moc strašidelné, len toto preskúmávame. No akože prvýkrát to tu bolo strašidelné. Zvuková pena. My sme zbohatli, zlato je tu. Fuj, čo je na tej klávesnici? Tak to radšej už chytať nebudeme. Zavri dvere. Počkajte na mňa. Ja sa bojím. Zavri dvere. Zavri dvere, nič to nie. Áno. Dobre, tak čo máme? Adaptér a nabíjačku. No. Free. Tak ľudia, asi ideme hore odtiaľto. Ale počkaj, to čo je? Elektrika. Vidíš to? Skúsme to zapnúť. A když... Dobre, tak nahodilo to elektriku a môžeme ísť zatiaľ to zoriť už.
Adapter máme, nabíjačku nejakú a tu máme čo? Ja sa bojím. Dovidenia ľudia, čaute. Čaute.